Chceš zlatú medailu? Jasné. Vyhráš ju v Berlíne? Počul som, že tam farebným nefandia. V dobe nenávisti. Chcete zneužiť tieto hry na propagáciu svojich hnusných ideí vo svete? To nikto nepodporí. Sa ako jediný olympijský víťaz farebnej pleti postavil nacistickému Nemecku. Ľudia si zo mňa budú brať príklad. Legenda Jesse Owens. Máte šancu im dať silnú ranu. V kinopremiére podľa skutočného príbehu. Keď zaznie výstrel, nezastavia ma. Farba víťazstva. V nedeľu o 20:35 na Jojke.